Dámy a páni, vítam z nového videa. A dneska budeme hrať bereme ešte takú hru. No, preto točím na tomto účte, lebo bohužiaľ normálny tempátor repa. Nečakal som to, ale nesmiesol. Som strašne akože smutný. Ale no, bohužiaľ sa nič nedá robiť. Ale my nie sme tu kvôli smutku. My sme tu iba kvôli tomu, aby sme sa dačo hrali. Takže poďme napríklad. Čo tak poďme? Poďme. Pec koní. Tak. Tak poďme. Neviem. Neviem. Fú. Aha. Naozaj neviem. Tak poďme napríklad. Fú, čo také napríklad. Free admin lobby. Nebude tam asi admin. Fú. Kamoško, neviem tu nič nájsť. Konečne som vybral takú hru a to je Jailbreak. Budeme hrať Jailbreak. Som svetový. Sme tu, ja som si už zobral väzňa. Len čakáš. Skúšam to. Lebo som dal doprečiť plný server, nevadí. Policia, nejde. Tak toto. Nie. Policajti, už sú tu. Bam. Utekli. Si musíme za chvíľu čupnúť. Ok, sme voľní. Nie. Tak to utekajme. Dajme plný kotolník. Nie. Poďme. Jailbreak. Ja by som najprv si zobral zbranie pre istotu, aby sme potom mohli banku. Takto, najprv zbranie si zoberieme. Takto. Tu si dáme tieto, lebo máme tu flúčku také. Dobre. Teraz ideme my. Pozor, policia. Väzeň. Neviem sám, kde idem. Tu sú veľa väzňov. Toto čo tu bolo?
Čakajte. Toto čo je? To sú iba také závody, to nejdem ja. Teraz. Toto teraz na závody je najhoršia chvíľka, keď rovno utekám oni, že hneď. Kamo, no chuj. Už sme pri dákom moste. Takto. Samozrejme dávam strihy, aby to nebolo také dlhé. Poďme. Jedno je, koľko budeme čakať. Mňa zankla polícia. Tak ďaleko sme boli. Nie. Tak my sme teraz akože boli strašne ďaleko. Tak čo teraz mi? Ja tylko neviem kód. Aj tak na čom je. Bam. Je. Dobre. Poprosiť. Oh shit. Je po mne policia. Som cooked. Ja som najviac cooked. Dobre. Takto. Dobre. Nie. A toto bolo všetko. Volám sa April 98. Kto chce, nech si ma pridá. Čakajte. April 98, nech si to odfotí takto. A toto je všetko. Samozrejme si ho pridám. A toto je asi všetko. A zatiaľ čus.